Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to the Slovak Ball 2022. I am honored to be here with Ondrej Kandrač. Thank you so much for joining us. Chcem vám povedať, že je mi veľkou cťou, keďže moja angličtina je veľmi chabá, tak zostane pri tej slovenčine, že tu môžem byť, pretože nie je to moja prvá návšteva Spojených štátov, ale vždy ma to neuveriteľne dobíja energiou, ľudské osudy, príbehy, mnohí starí, známi, ale hlavne to, že tá slovenská kultúra a taký ten slovenský silný element a životaschopnosť žije a dôkazom toho je, že som v komunite medzi svojimi, kde sa cítim naozaj veľmi, veľmi dobre. Ďakujem pekne za priateľ.
zdaví sa, že mne masku netreba, pretože ľudia už nechcú ideály a došlo už aj na nás. Chcem vám ale povedať, že dnes toto bolo naozaj ideálne. Ľudia, ktorí sa chcú baviť, obrovská emócia, obrovská radosť, hrdosť na naše slovenské korene, ale hlavne na to, že máme jeden druhého a že hoci sme ďaleko od seba, tak vždy na seba myslíme a keď je najhoršie, tak sa vieme zomknúť. Dnes som tu spolu s mojím synom, Ondríkom, a toto je jeden krátky malý pozdrav od Ondrejka pre všetkých rovesníkov USA so slovenskými koreňmi. Ahojte, dúfam, že sa vám tento ples páčil a som rád, že som tu mohol byť. Strašne radi, že sme ho mali, lebo konal sa po dvojročnej prestávke. Dúfame, že všetci sú v poriadku, pozdravujeme aj domu, mali sme fantastickú zábavu, hudba, jedlo, proste všetko od A po Z. A tešíme sa samozrejme o rok na všetkých. Ešte raz vďaka. Thank you for joining us tonight. We hope that you had a wonderful time and we hope to see you at the 29th annual Slovak Ball, which we hosted on February 11th, 2023. Hope to see you there.